Ejo, takže ideme si práve po nejaký iron. Je tu, dobre, zoberieme si mail, lebo sme na 1.21.9. Ja som si nakopal med a asi idem robiť mediny armor. Ne, vôbec. Nice, ty vole, tu je ironu. Hej. Tu je skala, kúkaj. Máme F3. Ty čomu si nespravíš koňa? Vidíš? Neviem, aký môžeme byť dosiahnuť. Tu je skala, vidíš? Dosť. 4 tu nechaj, plus. Ja už nechaj. Tu je skala. Nedávaj. No dobre, nechaj tak. Tu je. Okay. Tam je skala, vidíš? Hľadaj sa za bydlím. Si dobrý, no urob, no. Zvodnice. Jaká bol v železnom. Ja mám nápad, ja si idem robiť skratku. Za tebou. Ale never Radkovi, že toto tak mám. Ale jak ťa poznám, tak asi mi to povieš, že? Že tu mám takto. Ja si to tu tie. Ale neviem. Hej. No však ja to zastávam, ne? Počkaj, čo sa stane? Jaj! Ale to je dobrý nápad. Hej, to je dobré. Nekonečne zdojne. Čo? Hej, mám. A ešte po jeden blok musím ísť. Čo? Jedlo, ja mám jedlo. Aj keď mám také jablka, mám jedlo. Hej. Siem po vodu a po piesok, bo idem skladávať. Páči sa ti to tu? Jaj, jak minulé, pamätáš? To bolo dobré. Jak? No to by
by si, vieš, jak musel, že od mojej bejsky by si musel vystať bloky, alebo elitrov, keď už by sme získali elitrov, no tak elitrov. Hej, na jednom serveri sme tak robili, ne? To nebolo na MHP, to už bolo na Ternose. Na Ternose, si pamätám. Však to bola 1.21.4, bol pridali ten les, si pamätám. Kamo by som potreboval vodný výťah, bolo toto... Ne? By sa mi vodný výťah zišiel, ne? Aj to, ne? Kamo, toto bude môj tajný kryt. Pred radekom iba. Ne? Ja som videl, jak už si mŕtvy normálne. Jak si bol červený a že si už mŕtvy, jak som, že padol. Nie, ja tam chcem dať sklo. Však ja som preto išiel teraz po piesku, ja sklo tam chcem dať. Čo vodu? Čo? Ne. Nechaj mi vodičku. To jak? Dobre, neobsím už. A mi ešte musíš ukázať, že jak to porobiť na Ternose, tie servery. Help me. Ty vole. Ty si ma jak vystrelil? Fakt? Čo mám brať? Čo by som nemal brať? Čo mám brať ale? A čo nemám brať? Prečo by som ich bral? Až keď nebudeš na serveri. Zajtra zapalím. Čaute. Čau. Takže dajte like a odber. To je koniec videa. Čaute. Čau.